Pozor, pozvi svojich priateľov na oslavu a veľkolepú párty. Dňa 18. februára oslavuje svoje meniny Jaromír. Mužské meno Jaromír má slovanský pôvod a význam mena je slávny silou, bujnosťou. Meniny oslavujú 18. februára. Nositelia mena Jaromír sú rozpoltení ľudia. Zároveň sú šťastným znamením, ale aj predzvesťou pichľavej zlosti, lebo ich rastlinným totémom je prhľava. Nie vždy sú Jaromírovia ľahko ovládateľní. Sú prelietaví v láske. Ako chlapci sa musia zúčastňovať na živote spoločnosti, aby sa cítili vo svojej koži. Túžia byť ocenení, predvádzať sa, aby sa však ich aktivita prejavila, musia zahorieť láskou k nejakému povolaniu. Ak svoje zamestnanie nemajú radi, opúšťajú ho a budú ho meniť, až kým sa nedostaví očakávaný úspech. Ten niekedy nechá na seba dlho čakať. Ich snom je zaoberať sa divadlom, spievať, tancovať. Záľubu majú aj v cestovaní. V citovom živote sú veľmi panovační, čo im umožňuje robiť si z ostatných predmet bádania, ktorý niekedy presahuje ich sily. Rodičia musia autoritou zabrániť tomu, aby nepodriadili celý život vrtochom svojej citlivosti. Jaromírovia by si mali dávať pozor na kvalitu jedál a alkohol. Ich šťastné farby sú biela, zelená a modrá. Ochranné rastliny rumanček, biely hyacint a zvonček, ochranné kamenné nechry, perla a rubín.